Vítaj v pekle, ten Hazbin hotel. Ty máš veľké sny, no dobre počúvaj Charlie. Mala by si odísť, tieto monštra sú zlé. Ty si hneď spadla, škoda, že som tu nebol. To nebo neotvorí brány, aby pustilo chyby, ktoré sa tvária dobre. A áno, je to asi škoda, no postrali to znova, je to nereálny sen. I don't know if I'm going to make a difference. I don't know what I'm doing. I could really use some advice, Mom. I think Dad was right about me. Vítaj v pekle, kde všetci v ohni zhoríme. Môžeš to rovno zbadliť a prestať sa trápiť. Neobvinuj sa, no tak Zlatko už nepláč. Pomoc si dala, ale ich čas tu už končí.